Toto je to najlepšie, čo sme mohli spraviť. Chrániť a pomáhať svojim blížnym, vzájomne sa podržať na cestách krížnych. Šírenie radosti, plniť si svoje sny, vykročiť za šťastím, život je hneď krajší, treba odvahu ísť vždy dopredu. Ďakujem všetkým vám, čo ste prišli, to, že sme vás postretli, náš život krášli. Konečne sme začali plniť si sny, veď už bolo na čase mať aj krajšie dny. Šťastnú cestu životom.